V lekárskej fyziológii existuje graf taký komplexný, že je to samostatná otázka na ústnej aj praktickej skúške. Graf taký komplexný, že je to záchranná otázka, ktorá ilustruje skoro celú srdečnú a kardiovaskulárnu fyziológiu. Jedná sa o polygraf. Dnes si túto otázku spoločne prejdeme a ukážeme si tri veci. Za prvé, ako nakresliť polygraf. Za druhé, ako to na seba nadväzuje, na čo si dať pozor. A za tretie, aké rôzne fázy srdečného cyklu v ňom sú a ktoré by ste aj vy mali vedieť pomenovať. Ukážeme si, kde presne sú a čo k tomu povedať. Začníme teda spoločne EKG. Elektrokardiogramom. Gram, keď končí, tak to je vlastne ten grafický záznam. Prístroj, ktorý sníma tento záznam, napríklad EKG záznam, tak to je elektrokardiograf. Pomocou neho sa sníma elektrokardiogram, to je ten výstup. Tak, poďme na to spoločne. Takže všeobecne u polygrafu by sme mali na osi x čas. Hej? Čiže jednotky budú vlastne na x-ovej osi buď sekundy alebo milisekundy. Na osi y budú jednotky podľa toho, o akej časti polygrafu sa budeme baviť. Začíname EKGčkom, takže aké jednotky sú na EKGčku? Sú to milivolty. Dobre, takže tu máme milivolty. A v rámci EKG máme začiatok vlny P. Vlna P mi svedčí pre depolarizáciu siení. Nasleduje PQ segment, čas, počas ktorého nastáva spomalenie impulzu v tzv. AV zdržanie v atrioventrikulárnom uzli, pretože tam vzruch prúdi najpomalšie. Nasleduje mi kmit Q, kmit R a kmit S. Za ním ST úsek, alebo ST segment a za ním vlna T. Kmit Q mi odpovedá depolarizácii septa interventrikulárneho. R a S mi svedčí už pre depolarizáciu samotných komôr. ST úsek je bod, počas ktorého sú všetky kardiomyocity depolarizované. Čiže ak by vám dali nakresliť do tohto grafu, ako by vyzeral akčný potenciál ventrikulárneho kardiomyocitu, tak by ste nakreslili niečo od toho vlastne R takto. Hej? S tým, že tu by bola tá repolarizácia. On je izoelektrický kvôli tomu, že vlastne všetky tie ventrikulárne kardiomyocity, to ST je izoelektrické kvôli tomu, že všetky sú vlastne depolarizované. Vlna T odpovedá repolarizácii. Je taká dlhá kvôli tomu, že rôzne časti srdečnej steny sa mi repolarizujú rôznou rýchlosťou. Endokard sa mi depolarizuje ako prvý a repolarizuje sa mi ako posledný. Zatiaľ čo epikard sa mi depolarizuje ako posledný a repolarizuje sa ako prvý. To znamená, že akčný potenciál endokardu je dlhší alebo širší ako ten epikardiálny. Dobre. Zároveň by sme pokračovali ďalej. Mali by sme tu ďalšiu vlnu P, zase QRS a ďalšiu vlnu T. Teraz odtiaľto potiaľto, od R po R, máme tzv. RR interval. Počas RR intervalu máme všetky fáze srdečného cyklu. To je dôležité. Poďme teraz na ďalší záznam, na fonokardiogram, a to je vlastne zvukový záznam z mikrofónu, ktorý bol priložený na erbovom bode, teda na bode, odkiaľ je najlepšie počuť všetky srdečné chlopne. Fyziologicky by sme mali teda, jednotky by boli v hercoch, a fyziologicky by sme mali vždycky vidieť dve ozvy. S1, ktorá by bola približne ako je kmit R, alebo tesne za ním, ktorá mi svedčí pre uzatvorenie veľkých chlopní, a teda mitrálnu a trikuspidálnu chlopeň, a S2, ktorá by bola približne na konci vlny T. Tá mi svedčí pre uzatvorenie malých chlopní, teda pulmonálnej a aortálnej chlopne. Tu by sme mali teda opäť, ako je tesne za R-kom, ďalšiu S1. Môžu byť aj ďalšie ozvy. Mohla by byť S3 a S4. S3 by bola v prvej fázi diastoly. A tu sa teda dostávame
vlastne k opisu tých fází, takže to si necháme na neskôr a aj tie ďalšie ozvy si ešte povieme. Aj vám odporúčam, keď to budete kresliť, nakreslite si iba S1 a S2 a necháte priestor na dopýtanie sa potom neskôr, aby sa vás skúšajúci mohol niečo spýtať. Fyziologicky by tam mali byť tieto dve. Dobre. Ďalej by sme mali aortálny sfigmogram, ktorý spojíme s tlakovou krivkou, ktorá akoby snímanie tlaku v ľavej komore. Tým pádom tu budú jednotky milimeter rtute. Tak. Teraz. Aortálny sfigmogram by mi začínal, povedzme, že ako mi začína ST úsek, dôležité je, že to je za S1, že tam je nejaký čas. A prečo si povieme, keď si budeme identifikovať tie rôzne fáze. Sfigmogram má časť anakrotickú. Následne, ako máme S2, a to je dôležité, tak tam by sme mali dikrotickú incisúru zárez a pokračovala by katakrotická časť. Je dôležité, aby tá dikrotická incisúra bola pod S2. Teraz, ako by vyzerali zmeny tlaku v ľavej komore? V podstate, ako mám kvekmit, tak by som mal chvíľku pauzu a za ním nárast tlaku. Začínali by sme inak od 8 mm rtute. Spojilo by sa nám to v podstate s tým aortálnym sfigmogramom a od dikrotickej incisúry by nám začal opäť klesať zase, môžeme dať, že kľudne až na hodnoty 2-3. A ďalej by mi narastal a hneď si povieme potom aj prečo, zase späť k tým 8. Teraz. Poďme si teraz identifikovať a povedať nejaké rôzne nuancie. Takže, aké máme 4 fáze srdečného cyklu? Máme fázu izovolumickej kontrakcie, máme ejekčnú fázu, máme izovolumickú relaxáciu a máme plniacu fázu. Dobre, ešte všeobecnejšie máme vlastne dve fáze a to je systola a diastola. Systolu mám medzi S1 a S2, ak sa bavím o mechanickej systole, a od Q po S2, ak sa bavím o elektromechanickej systole. Zároveň je dobre spomenúť, že časť času od kmitu Q po začiatok kontrakcie je elektromechanická latencia, teda čas, dokým reálne, že existuje nejaká latencia medzi tým, ako mi prebehne elektrický impuls po tých kardiomyocitoch a kedy mi reálne začne ten vzťah. A to je elektromechanická latencia. Za elektromechanickou latenciou mi začína izovolumická kontrakcia. Izovolumická kvôli tomu, že vlastne ja budem mať v tej ľavej komore konštantný objem. Ako mi začne ten vzťah, tak sa mi vlastne zatvoria veľké chlopne. Hej, pretože tie veľké chlopne sa mi uzatvoria, ako náhle mi ten tlak v ľavej komore, alebo všeobecne v komorách, prevýši tlak v sieňach. Takže začne vzťah a tým pádom ja začínam kresliť tú tlakovú krivku, ako je S1. Teraz, počas izovolumickej kontrakcie mi narastá tlak, ale mám rovnaký objem. Čiže tu máme, to si zakreslíme, že oranžovou, že by to bolo teda, tu máme elektromechanickú latenciu, tak potiaľto máme izovolumickú kontrakciu. Tuto máme elektromechanickú latenciu ML. Teraz. Ako náhle sa mi napojí tá tlaková krivka v ľavej komore na ten sfigmogram, tak máme ejekčnú fázu.
A keďže máme na x-ovej osi čas, tak môžeme túto fázu nazvať aj LVET, a teda Left Ventricle Ejection Time. Hej, ale je to vlastne ekčná fáza. LVET. Vlastne odtiaľto, potiaľto. Ktorá mi začne teda otvorením malých chlopní. A to nastane vtedy, keď mi ten tlak v ľavej komore presiahne tlak v aorte. Nastáva ejekcia. A v bode, kedy mne presiahne ten tlak v aorte, ten tlak, ktorý je v komorách, sa mi uzatvoria tie malé chlopne a ja mám S2 a to je vlastne teda koniec tej ejekčnej fáze. Je dôležité tuto si uvedomiť, že otvoria sa mi malé chlopne na diastolickom tlaku, čo je fyziologicky 80, ale uzatvoria sa mi v tlaku, ktorý je vyšší. Povedzme, že okolo 100 alebo v strednom tlaku. Ak by tomu tak nebolo, tak by mi vlastne existovala nejaká doba, počas ktorej by ten tlak v aorte prevýšil tlak v ľavej komore a tým pádom by mi tá krv tiekla naspäť, pretože krv vždy tečie z bodu, kde je vyšší tlak, do bodu, kde je nižší tlak. A takto fyziologicky nie je. Takže na to pozor. Teraz. Ako náhle sa mi uzatvoria tie malé chlopne na tej S2, tak stále mám vyšší tlak v komorách ako v sieňach. A teda mám uzatvorené aj malé, aj veľké chlopne a v tejto fáze hovoríme izovolumická relaxácia. Tá je v podstate odtiaľto, potiaľto. Hej? Čiže izovolumická relaxácia aj izovolumická kontrakcia sú časti srdečného cyklu, kedy sú uzatvorené vlastne aj veľké, aj malé chlopne. Následne, ako náhle mi ten tlak v komorách klesne pod ten tlak, ktorý je v sieňach, sa mi otvoria tie veľké chlopne a začne mi prúdiť krv zo sieni do komôr, začnú sa mi naplňať komory a hovoríme tomu, že plniaca fáza. Hej? Čiže plniaca fáza. A tu tiež ešte by sme vedeli rozdeliť na rýchlo a pomalu, s tým, že tá rýchla je v prvej tretine a pomalá je v druhej tretine, sú dve tretiny, potom tie ďalšie. Teraz, počas tej rýchlej plniacej fázy sa môže stať, že mi tá krv sa nahrnie do tých komor v takej rýchlosti, že mi vznikne turbulentné prúdenie. A to je vlastne podklad tretej srdečnej ozvy, ktorá by bola teda tesne za S2, ako mi sa nahrnie krv do tých komôr počas tej plniacej fáze, ktorá je súčasťou diastoly spoločne s izovolumickou relaxáciou. Takže izovolumická relaxácia a plniaca fáza je diastola a izovolumická kontrakcia spoločne s ejekčnou fázou je systola. Teraz, ako mi beží ďalej systola, tak mám aj kontrakciu sieni, hej, podklad ktorej je P vlna. A teda tu by sme mohli vidieť S4, tesne za tým, ako mi začne P vlna, pretože podklad S4 je turbulentné prúdenie spôsobené akoby ejekciou krvi zo sieni do komôr, ak je veľmi silný ten vzťah tých siení. Takže toto tu by som na vašom mieste nechal, nech sa opýta skúšajúci. Kedy to môže nastať? S3 a S4 môžu nastať patologicky napríklad pri srdečnom zlyhávaní a fyziologicky môžeme vidieť u detí. Vzácne S4, S3 nebýva nejakou výnimkou, u malých detí môže byť. Teraz, na záver, niekedy sa zvyknú pýtať na posledný graf, ktorý by bol vlastne akýby sfigmogram veni jugularis. Tu je dôležité si uvedomiť následujúci fakt. Vena jugularis nie je od sieni oddelená žiadnou chlopňou. A teda tlakové aj objemové zmeny, ktoré prebiehajú v sieňach, sa mi budú projektovať aj do veny jugularis. Ako by to vyzeralo, je, že povedzme, že by sme začali tak, ako je tá vlna P, tak vlastne kontrakciou siene by mi narastol tlak aj v sieňach, aj v jugulárke. S tým, že musíme si dať pozor, že začneme opäť kresliť ten nárast tlaku za začiatkom vlny P, pretože aj tam je elektromechanická latencia. Takto by to tam bolo.
začal by tam tlak klesať, ako by sa tam rútila krv. A zároveň s uzáverom veľkých chlopní by tam bol opäť nárast, ako by spätne vytlačili vlastne tie chlopne krv trošku späť a teda by tam bol nárast tlaku. Teraz, počas izovolumickej kontrakcie by som nemal, by bol teda ten nárast a potom v rámci tej ejekčnej fáze by bol pokles opäť. Takto, cca. Prečo tomu tak je? Hovorím tomu saciactva systoly a podkladom toho je v podstate, že ako sa mi vypúdi tá krv veľmi prudko v podstate z tých komôr, tak mi to trošku vcucne aj tu chlope. Nie? Keď si to predstavíte, tie veľké chlopne sú uzavreté, je veľmi veľký prúd, ktorý vcucne dole a teda tam vznikne trošku, ako keby sa mi poklesne tlak a zároveň tam môže natiesť ešte ďalšia krv. A toto je inak jeden z mechanizmov žilného návratu. Preto je dobré to vedieť a vedieť to pomenovať. Preto sa na to niektorí ľudia pýtajú. Zároveň by sa mi to spomalovalo, čím neskôr by sme vlastne boli, je to najsilnejšie by to bolo akoby na začiatku, potom by už ten pokles nebol taký výrazný a vlastne by mi dotekla naspäť tá krv do tých siení a potom, ako sa mi otvoria veľké chlopne, tam opäť pokles a nárast, ako mi vlastne pretečie tá krv z tých siení do tých komôr a postupne sa dolieva naspäť. A tu by sme potom opäť opakovali, tu by sme išli, tu by bola zase kontrakcia vlastne sieni a celý cyklus by sa opakoval. V rámci cvičenia z fyziológie je ešte dôležité spomenúť, že pomocou tohto grafu je možné zistiť alebo kvantifikovať srdečnú kontraktilitu. Ako je to možné? Tak my na cvičení sme rátali dva indexy a to bol pomer preekčnej periódy a left ventricle ejection time. Preekčná perióda je vlastne súčet elektromechanické latencie a izovolumické kontrakcie, preekčná perióda a tej ekčnej fáze s tým, že vlastne čím dlhšia je tá preekčná perióda, tak tým v podstate je pre to srdce náročnejšie vyvinúť taký tlak, aby presiahlo ten diastolický tlak a teda mi to svedčí o nižšej kontraktilite. Takže je tam nepriama úmera. Hej, keď si dáte tieto dve do pomeru, tak vlastne čím kratšia je tá ejekčná perióda, tak tým horšia bude tá kontraktilita. A zároveň čím dlhšia je tá preekčná perióda, tak tiež tým horšia bude tá kontraktilita, pretože bude dlhší čas trvať, kým to srdiečko vyvinie v podstate ten tlak v tých komorách na to, aby prekonalo v podstate ten tlak v tej aorte. Zároveň druhý index je vlastne delta P deleno delta T, kde vlastne sa pozeráme hlavne na tú preekčnú periódu a konkrétne na tú izovolumickú kontrakciu, s tým, že sledujeme, že ako dlho trvala tá izovolumická kontrakcia a aký tlakový gradient vlastne bol na jej začiatku a na jej konci. Čiže od tých 8, čo bolo na konci diastoly v tých komorách, až po dosiahnutia toho diastolického otváracieho tlaku, kedy sa mi otvorili v podstate tie malé chlopne. A na základe toho tiež vieme odhadovať vlastne kontraktilitu. Treba povedať, že v dnešnej dobe je to už vytlačené echom, na pomocou ktorého si viete vyslovene pozrieť, aká je ejekčná frakcia. Napriek tomu je možné, že by sa vás na toto mohli na fyziológii na skúške spýtať. Takže ešte raz zhrnutie, začnite dať pozor. Dôležité je, že keď začnete, tak S1 musí byť kúsok za kmitom Q, môžete ho začať kresliť na kmite R, kvôli tomu, že tam je tá elektromechanická latencia. Zároveň je tam ešte izovolumická kontrakcia za ním, tým pádom vy keď budete vlastne kresliť ten nárast, alebo keď budete kresliť ten sfigmogram, tak nenalopte to hneď na tú S1, ale nechajte tam kúsok priestor, aby ste ukázali, že tam je vlastne tá izovolumická kontrakcia. Mne sa otvárajú teda tie chlopne, vlastne S1 je uzatvorenie veľkých, potom tu sa mi otvárajú malé chlopne a ako mi začína tá ejekčná fáza, uzatvárajú sa mi vo vyššom ako diastolickom tlaku, čiže otvoria sa mi v diastolickom, zatvoria sa mi vo vyššom, hej, a potom to je S2 a potom ako náhle mi klesne ten tlak v komorách po ten tlak, ktorý je v sieňach, tak sa mi otvoria aj veľké chlopne a to je vlastne teda perióda medzi týmito dvoma je izovolumická relaxácia a za ňou nasleduje plniaca fáza. Tak,
Toľko asi k tomu. Držím vám palce na skúške a ďakujem, že ste zvládli držať pozornosť až doteraz.